Je tu prvý diel podsérie Nemčina s Yetim a v tejto podsérii série robíme niečo s Yetim, pretože mám veľkú sériu programovanie s Yetim, takže všetko dokopy bude robíme niečo s Yetim. V tejto lekcii si teda ukážeme, ako sa zaregistrovať na stránke Wakabi, pretože to bude dnešná téma. Takže môžeme prejsť na stránku wakabi.app. Napriek tomu, že som na počítači, kliknem na otvoriť aplikáciu. Tu máme vysvetlené, čo to Wakabi je, čo nás naučí. Samozrejme, nemusíme sa učiť iba nemčinu. Máme tu zoznam podporovaných jazykov. Funguje to bez problémov na tabletoch a aj na počítačoch. Nie je nutné nič inštalovať. Takže dáme, že otvoriť aplikáciu a zaregistrovať sa. Registrujeme žiaka a tu máme 6-miestný kód. Ten 6-miestný kód obdržíte od učiteľa. Žiak, dáme meno Jerguš, priezvisko dám skúšobný, krajina dáme Slovensko, to je hneď prvé. Takže takéto bude naše prihlasovacie meno. E-mail nemusíme dať, telefónne číslo nemusíme dať a tu si vytvoríme vlastné heslo. Potvrdím, aby som vedel, či neurobím nejaký preklep. Súhlasím s podmienkami, súhlasím so spracovaním údajov, uložiť. Hesla som nedal rovnaké, takže ešte raz. Dám kratšie. Uložiť. Registrácia prebehla úspešne. Teraz sa môžeme prihlásiť. Takže sme si dali je skúsobný. To vždy robí tak, že prvá iniciála z krstného mena a potom celé priezvisko. Prihlásiť sa. Môžeme ísť na nastavenia. Priradiť novú triedu. Pozrieme sa. Zadaj 6-miestný kód, ktorý si obdržal od svojho učiteľa. Ten kód použiješ tu. Doslať. Späť. Späť. Tu máme tú skúšobnú triedu. Vidíme, že tu máme dve lekcie. Ja vám ukážem lekciu 2. Tieto lekcie, na rozdiel od aplikácií, ako je Smartbox, si vytvárate úplne sami. Len na tejto aplikácii je geniálne to, že vám tie vety nahovorí. Preto som túto lekciu 2 vytvoril tak, že obsahuje samé audio otázky. Tu vidíme spolužiakov, alebo spolužiaka toho Jerguša skúšobného, je to Juraj Skúška. Tak dáme spustiť, môžeme si dať precvičiť, môžeme si dať spustiť, dáme si spustiť, ďalej. Wohnt Thomas in Frankfurt? Býva Thomas vo Frankfurte?
tu máme otázku, alebo to, čo máme urobiť, a máme to aj preložené. Ideme späť a ideme na to precvičenie. To precvičenie sa nám objaví potom, keď prejdeme všetkými tými slovíčkami, čo nás čakajú. Býva je wohnen, je to tretia osoba, koncovka T. Keď používame nejaké mesto, tak mestá sú bezčlená, in sa nemení. Mohlo by sa zmeniť v mužskom a strednom rode na im, alebo aj ins, keby to bol akuzatív. Im preto, že je to skrátka od in dem. Das ist mein Haus. To je môj dom. Je tu mein v mužskom a strednom rode. Keby to bolo v ženskom rode, by tam bolo meine. Er ist wirklich sehr groß. On je er, ona je sie a ono je es. V oznamovacej vete je vždy na druhom mieste sloveso. Tu máme sloveso je. Ostré s, keby ste potrebovali napísať na klávesnici Windows, to je pravý alt a paragraf. Das Haus hat 5 Zimmer. Vždy, keď používam nejakú vetu, tak vetu, s ktorom je číslo, tak to číslo dám, aby sa vypisovalo. Das Haus hat 5 Zimmer. Das Haus hat 5. Wir essen und sehen fern. Máme nastavené automatické prečítanie. Keby som to zrušil, tak musím asi kliknúť na tú ikonu. Jeme a pozeráme na televíziu. Jeme a pozeráme tú televíziu. Takže my jeme a pozeráme, a to tu je až na konci, pretože pravidlo oznamovacej vete, sloveso na druhom mieste. Tak najskôr dáme slovesa a potom dáme až to tu. Teraz si to musím skúsiť sám. Mne vyhovuje to, že automaticky prečítať. No a tu je ešte jedna zvláštnosť, čo v slovenčine nie je. Pozerať televíziu je fernsehen. A to fern sa pri časovaní odtrhne. A kde sa to posúva väčšinou na koniec vety. No, takže časovanie je ize fern, du zist fern, er zit fern. Wir sehen fern, ihr seht fern a sie sehen fern. Klasické koncovky, len to fern sa odtrhne. Ein Baum. Strom je der Baum, keď dávame neurčitý člen je ein v mužskom rode. Keby to bol ženský rod, kdy zodpovedá eine a das zodpovedá tiež ein. Jedine muži sú, teda jedine ženy majú ečko. Ženy sú ee. Kein Baum. Keď vieme, ako sa povie žiadny strom, teda predtým bolo, keď vieme, ako sa povie nejaký strom, potom to vyjadrenie žiadny sa urobí ľahko, pridám iba k ein Baum, kein Baum. Keby bolo eine, teraz bude keine. Keby bolo, dajme tomu, že žiadna žena, keine Frau. Ženy sú ee. To je len taká pomocka, nič zle tým nemyslím, samozrejme. Eine Dusche. Tu máme ten ženský rod. Eine Dusche, sprcha. Sprcha je die Dusche, eine Dusche, keine Dusche. Samé ečko, ee. Keine Dusche. No a tu máme tu žiadnu sprchu, keine Dusche. Keď je v nemčine nejaký zápor,
Tak pri slovesách tu býva nicht. Pri posadných menách sa používa to kein, keine. Žiadny, žiadna. Mám sprchu, ich habe eine Dusche. Nemám sprchu, ich habe keine Dusche. Doslova, mám žiadnu sprchu. Jeden zápor. Nebude, že ich habe nicht keine Dusche. Bude iba, ja mám žiadnu sprchu, ich habe keine Dusche. Eine Lampe. Ženský rod opäť. Eine Lampe. Pravdepodobne som sem dal aj zápor, áno, keine Lampe. Nemám lampu, ich habe keine Lampe. Sloveso haben, ich habe, du hast, er hat, wir haben, ihr habt, sie haben. Nepravidelné sloveso. Ein Bett. Stredný rod je das Bett, tu bude ein Bett. Kein Žiadna Bett. Postel, kein Bett. Das Wohnzimmer tá obývačka je veľmi schön. Pekná. Das Wohnzimmer ist sehr schön. Takéto vety sú aj vo verzii, ktorú som vytvoril pre EduPage. Ich tam len menej. Pretože tam som musel na EduPage pridávať zvukové súbory jednotlivým vetám. Tu mi to urobí Vocaby automaticky. Napíšem text a Vocaby pridali k tomu zvuk. To je hlavná krása tohto programu. Utulný gemitlich. Komora der Abstellraum. Keď dávam slovička, tak začínajú sa malým písmenom. Posledné mená v nemčine sú vždy veľkým. Keď dávam vety, tak tie vety končia bodkou. Ako vidíme aj tu. Die Küche ist ziemlich klein. Ziemlich dosť. Klein, malý. To je aj priezvisko dokonca na našej škole. Praktisch. Prakticky prídavné meno. Prídavné mená, keď sa používajú ako prísudok, tak nemajú žiadnu koncovku. Keby sme to pridali pred posadné meno, tak sa tam objavuje koncovka. To vidíme napríklad aj na pozdrave. Guten Tag. Normálne je gut, ale keď to dáme to pridávne meno pred posadné meno, sa tam pridávajú koncovky. V závislosti od toho, či to posadné meno má aj člen, a aký člen má, či má určitý, neurčitý a či nemá žiadny člen. Guten Tag, tam nie je žiadny člen. Zaujímavé je tá koncovka gutn. Ak viete členy v mužskom rode, od nominatívu po akuzatív, der, des, dem, den, tak to enko sa objavuje akuzatíve. A prečo je to pozdrave dobrý deň akuzatív? Však to čo dobrý deň? Je to z toho dôvodu, že vlastne celá veta, celý ten pozdrav by bol želám vám dobrý deň. Želám vám koho čo, akuzatív. Preto je ten guten tag. Ďalej. Unser Schlafzimmer ist groß. Zimmer je stredný rod a môže tu priberať rôzne ďalšie časti. Nemci majú radi zložené slova. Schlafno je spať. Takže naša spacia izba. Leider. A posledné slovičko. Leider, žiaľ. Dáme ďalej. No a na rozdiel od tej verzie, ktorú som vytvoril pre EduPage, tu nám ponúka Vocaby možnosti, ktoré vybere náhodne. Takže ten dom má 5 izieb. V slovenčine by stačilo dať aj dom má 5 izieb, tak som to myslím, že aj dal na EduPage. Tu som to ten dal kvôli tomu, že
keby bola možnosť preklad zo slovenčiny do nemčiny, tak aby bolo jasné, že nemyslíme na nejaký dom. Ale že keď už je tam, že má 5 izieb, tak už je jasné, že myslíme na nejaký konkrétny dom. Som si to až príliš približil, ale možno, že nebude vadiť. Tu máme to sloveso slučiteľnou predponou, takže dáme takto. Tak mám taký pocit, že na výučbu vied sa to vokaby príliš nehodí. Stačí vedieť jedno slovičko a je úplne jasné, ktorá veta to bude. Sice už samotný názov napovedá, že by to mali byť slovička. Ja som potreboval získať čítanie tých celých viet, preto som zvolil aj vety. Máme tu možnosť označiť správny pár, takže to musím oddialiť. Takže komora je der Abstellraum. Vidíme ďalšie cvičenie, doplň chýbajúce písmená, až ein Bett a Dvet. Našim cieľom bude dosiahnuť 100%, uvidíme, ako to rýchlo pôjde. Žiaľ, leider. Opäť doplňame písmená. Spomenuté ostré S, ale zdá sa mi, že vokab by uznal, keby ste napísali dve S, keby ste to už teda písali. Takže skontrolovať alebo preskočiť. Teraz takéto otázky som vytvoril na tom EduPage, iba audio. A ja som tam dal vlajky. Nemeckú vlajku, keď chcem, aby ste napísali odpoveď po nemecky, slovenský erb, keď to chcem po slovensky. No. Musím zmeniť nastavenia zvuku, pretože momentálne to mám nastavené tak, aby bola vyššia kvalita, že počujem zvuk iba v tej výslednej verzii, ale nepočujem to ja. Môžeme si to ukázať, že ako to vyzerá, keď bude chyba, napíšem hocičo. Dáme, typnem si, že aj nelampe. Dáme skontrolovať a vidíme, takto sa dá správna odpoveď. Takže cieľ mať 100%, ktorý v tejto lekcii nesplním a končím túto úvodnú lekciu o vokaby, kde sme si ukázali, ako sa zaregistrovať, kde použiť ten kód triedy a ako vyzerá to rozhranie na vokaby.